Dobrý večer, dámy a páni. Je pre mňa cťou byť na tomto stávacom pódiu a ešte väčšou cťou zahajovať tento krásny projekt. No a na 100 rokov Československa snáď môžem povedať, že tiež cťou hovoriť slovensky stále v Prahe. Je to také výnimočné. Ďakujem pekne za túto možnosť. Ak dovolíte, nemám žiaden precedens, lebo ak tomu dobre rozumiem, tak som prvý prezentér a tým pádom nemám na čo kontextovo naviazať. Takže môže to byť najlepšie alebo najhoršie, nebo niečo v strede, tak skúsme to ohodnotiť. Bol som vyzvaný, aby som sa nebál hovoriť trošku akoby osobne, tak odpuste mi, keď vás to bude trošku personálne iritovať, tak môžete mi to potom povedať, ale v tom báru. Tak ako nežiť iba z verejných zdrojov, ako na festivalovom filme alebo na umeleckom filme niečo zarobiť a ako sa za to, čo predávate, nehanbiť. Tak tým pádom už definujem sám seba trošičku nie z tej úrovne akože milovníkov umenia, ale ja som si dovolil aj študovať umenie, tak hudobná veda, estetika. Potom to bola komorná opera, úplne dynamicky v Bratislave. Potom ministerstvo kultúry, to sú roky krásne, 90-91, keď ešte na ministerstvách sa chodilo vo svetroch, takých vyťahaných, krásnych. Potom divadelná fakulta VŠMU, tam som robil prodekana pre zahraničné styky. Potom to bolo Central European Media Enterprises Group, to už bolo také trošku iné, spoločnosť, ktorá elegantne založila televízii Nova, televízii Markíza a 6 ďalších televízií po východnom bloku. No a potom som dostal ponuku robiť, alebo založiť spoločnosť SPA International, čo už bola distribučná spoločnosť so sídlom v New Yorku. New York, nie v Londýne, to až neskôr. Tak tam som mal na starosti Česko, Slovensko a Maďarsko a dávali sme do kým tzv. Independence. No a tak som sa musel rozhodnúť, že či pôjdem teda takýmito nejakými schodiskami, ktoré samozrejme so sebou nie sú isté konsekvencie, tak toto bolo trošku také, jedna možnosť môjho života bola táto. No a potom prišlo to, čo teda prichádza, to je dobré, čím skôr to máte, tým lepšie, to je identity crisis, kríza, teda umenie, či áno, nebo ne. Takže či to bude ten dolarový letter, alebo to nebude. No a tá túžba bola, nejako to zladiť. Takže crisis implies solution, a ako vidíte, nebol som v tom sám. A vzniklo Film Europe. Film Europe je spoločnosť, ktorá má už dnes svoje pobočky v Bratislave, v Prahe, v Londýne a v Cannes. V Amsterdame nemáme pobočku, ale máme tam obchodné vzťahy. Spoločnosť je distribučná spoločnosť alebo mediálna spoločnosť, ktorá sa zaoberá artovými, respektíve festivalovými filmami. Z tých brandov, ktoré sa možno k vám dostavia, ktoré sú v Česku relatívne viditeľné, to je predovšetkým V2 Cannes, naša vlajková loď. Berlín, Benátky, Cannes, festivalový film, škandinávský film. Francúzsky filmový festival sa v Česku volá FFF, Francúzsky filmový festival, na Slovensku Crème de la Crème, slovenčina zo stredného Slovenska. Je to, ako názov hovorí, o francúzskych filmoch. Máme jedno kino Film Europe v Bratislave a urputne sa usilujeme získať ďalšie. Nepoviem vám kde, lebo to bude mediálna správa. Prvý kvartál 2019, tak snáď to vyjde celé a v Prahe a možno v ďalších mestách v Česku. Filmová distribúcia to je ťažké pole na celkovo akoby život. Je to art house, respektíve umelecký film v Česku. Na Slovensku tam máme tzv. All rights distribution spoločnosť, čiže realizujeme všetky práva. Quality Television, Film Europe Channel, Česko-Slovensko. Film Europe je o českých, Film Europe je o európskych filmoch z každej krajiny, 51 krajiny
geografické Európy, vrátane transkontinentálnych ako Turecko, Kazachstan a podobne. Určite vás to prekvapuje, ale je to tak, máme 52 alebo 51 geografických krajín. Nerátame tam vzniknuté domíny, ktoré sú sporné politicky. Včera, alebo teda pardon, 17.11., pretože na 17. otvárame vždy niečo, keď sme spustili Bitu Kančanu, to je zrejme prvá akoby festivalová televízia, ktorá má aj svoj VOD, nejaký akoby pandant, čiže už nemusíte hľadať artové filmy, stačí, že si ich pozriete na Bitu Kan. No a Československo je Československo, staré české a slovenské filmy. VOD platforma Bitu Kan, to je koncept, ktorý nás veľmi teší. No a ten reality check, ja sa ospravím, ale nebudem jediný, ktoré sem tam prebehne tá slovenčina, angličtina do prezentácie, pretože vždy to tak varíme. Tak to je to, čo zrejme asi sa hodí do tejto diskusie. Asi si treba položiť tie základné otázky, to je jedno, že kdekoľvek, čo máte, na čo nemáte, čo chcete a čo nechcete, s kým to chcete a s kým to nechcete, a čo nechcete, ale musíte. No, tak je genius, kto vie na všetky otázky odpovedať, ale ste na správnej ceste, pokiaľ si aspoň jednu z nich položíte a férovo sa nad ňou zamyslíte, tak poďme na to spoločne. No a nie som jediný, neboli sme jediní, kto majú túto otázku, sú rôzne ďalšie osobnosti, ktoré s týmto zápasia, samozrejme ten trojuholník je taký mámivý, ale už som sa tak trošku priznal, že možno, že to nie je práve táto cesta, takže som si s dovolením pre vás aj pre seba opäť pomohol historickými faktami, a to je pre mladšie generácie, to je zástava Sovietskeho zväzu, a CCCP, to bola skratka Sovietskeho zväzu. Zväz sovietských socialistických revolúcií, to je možné, ale republik v ruštine, pretože pečko v ruštine je teda ako. No, tak co je kontinent, v akom kontinente žijete, druhé Cčko je country alebo city, v mojom prípade to bola Bratislava, tretie Cčko je company, čiže povedzme, môžete pracovať v veľkom korporáte alebo v štátnej inštitúcii, v mojom prípade to je SROčka, no a v tom poslednom, v tom Bčku, to je ten otáznik, ktorý si každý z vás musí nejako odpovedať alebo priznať to, a to je tá osobnosť. Kde sa vlastne hodíte. No, tak začneme s tým posledným, s tou osobnosťou, s nejakou personalitou. Tak ja s vašim dovolením som si dovolil tieto tri ilustračné zábery urobiť. Tak prvá možnosť, keď sa zaoberáte umením, je, že budete dieťa kapitána Granta. Tak to je taká štandardná vec, ktorou sa veľmi často, ako všetky umením sa zaoberajúce inštitúcie alebo aj individuá sa akoby dosť často sa nimi stanú, čo nie je vôbec nejako dehonestujúce, ale treba si to ako jasne povedať. Proste ten grantový systém je systém, ktorý vás aj keď chcete osobnostne charakterovať, ale evidentne aj proste tým, ako to robíte, určite pohltí, pretože on nie je jednoduchý. Proste tie granty sú komplikované, musíte na to v môjom prípade mať administratívu, ľudí, ktorí vyžadujú plát aj pozornosť. Takže určite je to riešenie, ale ako vidíte, tie tváre sú trošku také vystrašené. Majú trošku možno problém s tým celým akoby existenciou, čo je správne. Hej? Proste to nie je niečo, na čo môžete stávať z dlhodobého hľadiska, tak škaredo povedané nejaký osobný, personálny alebo business plan. Hej? To proste nie je niečo, na čo príde aj za rok a garančne. No tá druhá možnosť nie je tak, dve zvieratá, jeden je bull, čiže big, a druhý je shark. Ten horný obrazok je z Wall Street, to určite poznáte, a ten dolný obrazok, viete identifikovať, je to shark, a on je v GNT budove v River Parku v Bratislave, pri Dunaji. Tak to je tiež jedna z takých akoby možností nejakej akoby personálnej existencie, a vidíte tam tieto tri úrovne, z ktorých si musíte vybrať, alebo ich elegantne nejako skombinovať. No a ja, ak dovolíte, som sa rozhodol, že ani jednu z týchto troch 100% nezoberiem a skúsim to nejako spojiť. No a možno tento elegantný film, ktorý mnohí z vás poznáte, ale nie pod názvom La Grande Belleza, ale Veľká nádhera, čiže Great Beauty, tak to je možno taká tá prvá moja nejaká, možno až aj úspešná
distribučná aktivita, protože naozaj velká nádhera byla takým tím prvním filmem, který jsme robili. A já jsem čítal scénár a napísal jsem si pod to, že toto bude víťazka ještě předtím, než jsme ho akvizovali, čiže koupili. No a potom on se dostal do hlavné soutěže, nevyhrál tam, napísal jsem si, mýlil jsem se, nevyhrál tam. No a o pár měsíců dostal Oscara, tak jsem si napísal, že fantastické, že jsem se mýlil. No tak toto je možná taká ta nejlepší, keď chcete trošku reklama, akoby asi ten balans mezi tím Sharpu a děti kapitána Granta mal asi trošku vyzerať. No prostě musíte vědět identifikovat ten film, musíte ho vědět identifikovat skôr, než dostane Oscara. Jednoduché. No. Nedarí se to každý rok, ale někdy se to podarí. No a musíte s ním vědět potom jednak srdcom, čiže naozaj osobnostně, a jednak trošku hlavou, čiže trošku obchodně pracovat. No, pojďme se pozrieť na krajinu. My máme takovou tendenciu, alebo teda krajinu, ale krajinu a kontinent. My máme tendenciu sa trošku tak akoby trošku tak nie, že podceňovať, ale trošku akoby ten, vždycky ten úvod, že mohli by sme to urobiť, ale hej, sme v Európe a teraz Čína, neviem, Amerika, mohli by sme to urobiť, ale hej, čiže to žijeme v Česku alebo na Slovensku. Ale keď si tak pozriete naozaj na ten, akoby, tak naozaj ten balans tých možností, tak povedete, keď si ťuknete Google, tak v tej Afrike to je poverty, hej, tam vidíte to nešťastné dieťa a súpa. To poverty v Amerike už vyzerá trošku inak, no a pozriete sa na to poverty, čiže na tú chudobu v Česku. No tak už je tam nejaké to autíčko vzadu, hej, proste ten chalám vyzerá relatívne OK, len je to prostě nějakým způsobem handicap, protože určitě to nie je ani v stredě, ani na vrchole nějaké sociální pyramidy. No a keď si pozrite Slovensko, tak vám ukáže Google toto. No tak to je fantastické, povedzme. Toto je, keď si niekto študuje chudobu a čukne si Slovensko, tak dostane tento obraz. No fantastické. Takže nie je to možno také zlé, nie je to určitě niečo, čím by sme nemohli pracovať. Ešte je tu jedna definícia, ktorú si asi musíte, teda v mojom prípade som si musel uvedomiť, a to je to mesto, čiže nie len tá krajina, nie len ten kontinent, ale aj mesto je trošku limitujúce. No a Bratislava je jediné hlavné mesto na svete, ktoré, je niekto z geografického hľadiska, ktoré, tak ja vám pomôžem, neuveriteľno hraničí s dvoma štátmi. Poznáte nejaké hlavné mesto, ktoré hraničí s dvoma štátmi? S jedným áno, určite, a malé neberie. Ale s dvoma to je komplikované. To vám zároveň trošku aj hovorí, že to v tom DNA jednak tej krajiny a jednak toho mesta asi tak nemôže byť nejaká super veľká agresivita, pretože okamžite, keby ste začali s kýmkoľvek nejaký vojenský konflikt, tak by ste ho okamžite aj skončili, pretože hlavné mesto by bolo okamžite dobité. Nehovorím, že to je realita, ktorá vás má nejako obmezovať, ale v každom prípade to v nejakej tej zadnej psychológii funguje. Pozrieme sa na možnosti ďalšie, tak tam myslím, že to je Niger, nebo Togo, nebo proste pobrežie Slonoviny. Česká republika to nemá tak, ale keď si pozriete, prosím, tie vzdialenosti, tak oni sú tak nádherne kružnicovo okolo seba. Proste Polsko je tam 183 km, Nemecko 105, 177, 155, Rakúsko 188, čiže keď idete z Mníchova do Prahy, tak jeden čas musíte veľmi dávať dobrý pozor, pretože tam je vlastne smer Drážďany. No, aby ste proste išli do Prahy, tak musíte ísť cez Drážďany, čiže je to, alebo teda musíte ísť smer Drážďany, čiže je to istým spôsobom tiež akoby hraničná zóna. Je proste my, a to je ten point, keď dovolíte, Slováci a Česi, hranice sú v našom DNA. No tak čo teraz s tým? To je dobré, alebo je to zlé, alebo dá sa s tým pracovať? Toto určite veľké národy nemajú, a nemajú tu národy, ktoré majú proste tie svoje hranice dané niekoľkými až tisíc ročiami. Pozrite sa takto, toto je niečo, čo nás ale sprevádza fakt tisíc ročia. Hore máme Limes Romanus, ktorý, ako všetci vieme, tu najbližšie vlastne bol v Nürnbergu, Norimbergu, čo sa týka Bratislavy, tak to je úplne presne. Petržalka je
je Panónia a Bratislava je už Barbarikum. Čiže my jsme reálně Barbariku a část města je, je v podstatě Rímská ríša. Ale to jisté se stalo s Otomanskou ríšou, tak tři takzvané sanžaky boli, jeden bol Ostrihomský, druhý Egerský a tretí Filakovský, to jsou všetko juh, juh Slovenska, čiže prostě ten, ten hraničný model ďalších 300 rokov bol úplně štandardný. Keď chcete religiózne hranice, tak je to úplně tiež veľmi presné, hejte prostě religiózne hranice európske. No a najpopulárnejšia hranica v úvodzovkách veľkých je, je železná opona. Samozrejme niečo, čo opäť v Prahe, povedzme, nebolo tak zásadne cítené, ale v Bratislave, no pozrite sa na to. V 86., čiže pred 32 rokmi, čo je ešte dotyková hranica, nám psiská roztrhali 18-ročného nemeckého študenta, ktorý sa snažil nejako prekročiť hranicu. Čiže toto, čo vidíte, toto bola moja realita a samozrejme nie len moja realita, ale realita mnohých ďalších. Toto je v našom podvedomí a to, to je tam trošku nevidieť, ale European Hard Borders, keď chcete, tak vám to trošku prečítam, je to prvýkrát, ty ťažké hranice, to sú prvýkrát vlastne v tejto celej histórii, kedy nejdu cez nás. Hej, kedy sme trošičku posunuli Hard Borders ďalej. A my sa vlastne nevieme s tým výrobom. V podstate nevieme zrejme z DNA správať takýmto spôsobom, že tie hranice nie sú. A je to otázka, že či, či je to, že, ako to ďalej pôjde. No, pretože tá hranica je tisícročná tradícia. Teraz si myslím, že keď poviem, že Československa, tak, tak sa nebude mýliť. Proste je to, je to zrejme tak, proste tá hraničná niečo, hraničnosť niečoho je zrejme v tom našom DNA a tým pádom podmienuje veľmi pravdepodobne naše myslenie a konanie. Čo je dobré, lebo sme si to tak mali povedať. Hej? Rozumieť hranici, ako z nevýhod urobiť, urobiť zaujímavosti. Ako robiť v krajinách na hranici nezávislý mediálny alebo artový projekt, ako ho postaviť tak, aby nebol plitký, ale prístupný, aby nebol teda militantní art, aby to bol art, ktorý má nejakú komunikačnú hodnotu. Ako ho financovať tak, aby nebol závislý len na štátnych podporách a zdrojoch. No a ako využiť Česku a Slovensku, keď chcete predispozíciu pre hraničné experimenty. No a to moje riešenie, a teraz už, teraz je to taký ten dôkaz, že sem asi patrí do Artedu, Poldia, tak to naše riešenie je výtuka. Berlín ale Berátky Kamen. Je to, sú to tri špičkové, najväčšie festivály na svete. Samozrejme tie Ačkové festivály je ich dokopy 16, do ktorých patrí aj Karlovy Vary a Varšava a mnoho ďalších festivalov, ale tie špičky, tak veľa veľká trojka, to, je, to sú tieto tri súťažné ocenené filmy z troch hlavných filmových festivalov, filmy, o ktorých sa hovorí alebo o ktorých sa mluví. A je to unikátny koncept, pretože neexistuje nikde na svete takýto koncept, je to úplne jednoduché a hraničné naozaj, pretože sme sa zúžili sme ten výber len na, na tieto tri festivaly a hlavné súťaže, čiže 60 filmov, nie 1500, ale 60 filmov ročne, 20-20-20, no z nich vyberáme presne tak z nich, toto je posledný ročník, tak víťaz Kahn sú zlodeji, posledný ročník ste mali možnosť od 3. do 9. října vidieť v 150 kinách, špičkových kinách, ktoré sa potom tom hrajú jednak v štandardnej distribúcii, no ale od toho 17.11. aj vo filmy Rojčeno, to je tam hore, aj vo VOD službe, aj v DVDčkách, ešte stále máme vintage. No a ja si myslím, že vás možno nebudem nudiť, keď sa, ak sa nám to podarí, že vám musí byť spolu, z ktorého by ste možno mali vidieť, že aký je ten hraničný pomer medzi artom a komunikáciou. Ten pojem ten nemá kvát. Ako vodcová. Už na myšlenie. Teda ten je fakt naivný. Ještě ti nemluje. Aha, právě. Mluvíš mě? Co? Jestli mě ještě miluješ. Thank you.
artový film, len jako film, dnes bohužel nemá skoro zmysel, protože nemáte infraštruktúru, nie sú kina, aj keď sú, tak sú jednotlivé veci. A nemáte samozrejme publikum, ktoré je dneska schopné ísť len do kina, takže mu musíte ponúknuť balíček. A balíček nie len v tom, že vyberiete, predselektujete, čiže hranične naozaj to postavíte na nejakom akoby extrémnom, to sa volá, že niš, ale je ďalší termín, to je extrémny niš, to je extrémny, naozaj extrémny výber. A ten sa potom hrá s takýmto úvodom a rozpoložením, ktorý trošičku vnúk napomáha tomu tej predselekcii. Proste tá predselekcia je tá potrebná, musíte samozrejme mať veľmi dobrý spôsob, ako vám to publikum uverí. Tu ten ďalší náš produkt, ktorý je veľmi dobrý, to je Film Europe Channel, žiaľ, je to úplne komplet, to sú exkluzívna kinematografia len z európskych krajín. Podstatné je, že tento prvý produkt vznikol vo východnej Európe, je to proste televízia VOD a normálna, akoby chcete, HBO, ale európsky film, ktorý sa nám podaril uplatniť aj v západnej Európe. Tak, hráme to v Čechách na Slovensku a hráme to v krajinách Beneluxu a dneska akoby sa snažíme dostať do Škandinávie. Pre mňa je to stále nepochopiteľné, ako vlastne nejaký takýto produkt nikto nemohol vymyslieť v týchto teritoriách, ale asi to je naozaj komplikované. Nie je to úplne na prvú a jednoduché. Čiže tá komplikovanosť nás trošku ochrání v tom, že tá veľká konkurencia Netflix, Amazon a tak ďalej, že je to pre nich stále veľmi, veľmi ako minuciózna práca. Tak, nakoniec vás už pustím do rúk ďalším prezentérom, ale možno by som ešte chcel zdôrazniť, že akýkoľvek, či už umelecký alebo iný projekt robíte, ale zostaňme pri tom umení, tak sú dva základné koncepty, na ktoré by ste sa podľa mňa mohli na ten svoj vlastný projekt pozrieť. A tie dva základné koncepty sú následovné. Prvý ten koncept je tzv. Commodity driven competition, keď chcete. Proste niečo, čo má akoby komoditné, čiže je to naozaj hodnota, o ktorej sa nediskutuje, budeme o tom hovoriť neskôr, čo to je. Tam hráte objemom, hráte kvantitou a hráte novosťou. Čiže sú to tri terory. Teror kvantity, teror objemu a teror novosti. A tá druhá možnosť je ideas-driven, alebo tá myšlienka. Ideas-driven competition, kde hráte na hodnotu samotnú, na kurátorský výber a na kontext. Tak keď idete do toho môjho trošku biznisu alebo priestoru, tak vidíte, čo je komodita v tom mojom priestore a samozrejme vidíte, kto sa tou komoditou... ...to robí tu commodity-driven competition dnes. No tak proste sú to veľké spoločnosti, ktoré presne kopírujú to, čo robia buď politici, alebo naozaj veľké korporácie. Tak proste komodita je zlato, ropa, niečo, čo je bez diskusie dneska voda. Hej, bez diskusie hodnotné. No a potom máte ten druhý koncept, no to je ideas-driven competition, proste musíte niečo vymyslieť, niečo, čo je v podstate veľmi lacné, jednoduché, niečo, čo má, keď chcete, nejakú vizualitu a čo má predovšetkým schopnosť tej recyklácie. No tak v podstate Berlin, Benátky, Kahn, Bitukan je istým spôsobom a sa priznáva k tomu, že je to takzvaný green project. On naozaj pozitívne recykluje, ale s pridanou kurátorskou kontextovou hodnotou. Toto tiež je, nebudem vás týmto nejako zdržovať, ale naozaj do toho kontextu, do toho ekosystému, do toho arthouse-u musíte počítať, že spatria mnohé veci a musíte s nimi vedieť pracovať, musíte ich vedieť akoby cítiť, že povedzme pri tých filmoch to nie je len produkcia a nie sú to len kina, ale sú to produkcia, festivaly, broadcasting, čiže televízie, neurocasting alebo proste VOD platformy, ale tiež archivácia, tlač alebo kritická zóna, školstvo, legislatíva. Čiže o tomto všetkom proste v tej ideas-driven competition musíte uvažovať, ale nesmiete sa s tým stresovať. Musíte len vedieť o tom kontexte. No a tie otázky, nehovorím, že viem odpovedať, ale ktoré si dosť často kladiem a mal by som byť pripravený minimálne na diskusiu, sú ako nežiť iba zo štátnych dotácií, ako niečo zarobiť a potom sa za to, čo robíte a predávate, nehanbiť.
tak film Europe alebo Bitukan vyzerá ako super, alebo film Europe Channel vyzerá ako super dotovaný bruselský projekt, ale pravda je taká, že máme zero z Bruselu, za to som veľmi pyšný, a máme zero zo štátu českého a slovenského štátu. Ako je to čisto v podstate, keď chcete, obchodný produkt, ale neklesáme na umeleckej kvalite a to je práve to, čo ma na tom tak veľmi vzrušuje a za čo som proste som rád, že to môžem robiť. Ako robiť medzinárodný projekt a piť doma pri tom, ako proti seba nestávať umenie a obchod, no ako zostať sebou a zároveň komunikovať, nerobiť kompromisy, ľahko povedané, ťažko urobené, no ako poznať a rešpektovať hranice a zároveň ich denne posúvať, no tak to je štátnický koniec toto. No, tak bol. Tak. Ale opriem sa o dneska už klasika. Tak hovorili sme o tej hraničnej situácii, alebo o tých hraniciach, o tom, čo je v našom DNA, tak nemusím zrejme predstavať Adama Gebriána. Tak pozrite sa, čo píše o pozemku, že aký je najlepší pozemok. Pozemok, ktorý je z nejakého dôvodu pre väčšinu ľudí celkom neatraktívny a ten je potom možné získať lacno a samozrejme ten vás potom hranične vedie k tomu, že musíte zapojiť celú svoju energiu a kreativitu. No tak Hegel a tuším aj Stravinsky sa tým zaoberali, že sloboda je v poznané nevyhnutnosti, alebo že najlepšie umelecké dielo, to hovorí Stravinsky, je v tom, ako sa ten skladateľ najlepšie obmedzí. Tak dúfam, že som vás neobmedzil, tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na to, že táto akcia je trvá ďalej. Ďakujem pekne. Tak. Já se zeptám, zmiňoval jste velkou nádheru a že jste vlastně během čtení scénáře si tipnul, že vyhraje v Cannes, následně film získal Oscara. Co, nebo jak probíhá většina těch filmů, které vybíráte, tak je to na základě scénáře a případně, když čtete ten scénář, to jsou tam nějaká vodítka, nebo jaký je ten proces, kdy si vlastně řeknete, ten film chceme a řeknete si, ten film má na to vyhrát Cannes nebo vyhrát Oscara. No teraz, když to povím, tak mám konkurenciu, to nemožno. To nedám. Počúvajte, vyzerá to takže ten scenár, ale nie je to scenár. Je to z veľkej časti analytika. A nám sa ale podarilo, robíme Bitukan, bude mať 5. rok a myslím, že 6 alebo 7 rokov sme kúpili víťaza Cannes predtým, než dostal cenu. Čiže kúpili sme ho minimálne 3-4 mesiace alebo týždne predtým, niekedy naozaj rok. Ale je to v tomto prípade, musím povedať, že to je trošku tak, že Cambridge analytika. Hej? Že naozaj je tam niečo, čo má isté sekvencie, alebo vektory, alebo proste nejakú tie opakujúce sa prvky. No a to sú, že či ten režisér už mal nejaký ten Cannes úspech, alebo možno, že v iných festivaloch. Či tá téma je dnes môže byť zaujímavá. Hej? Či je to napríklad first time director, čiže first time director je... Jak sa povedal? First time director. Debutujúci režisér. Čo je možno paradox, keď si poviete, že hlavnej súťaži v Cannes debutujúci režisér. Ale tá logická úvaha je veľmi jednoduchá. Proste pokiaľ sa tam dostane medzi tých 20, no tak niečo to musí byť. Niečo totál šokantné, pretože riaditeľ toho festivalu by tým pádom bol asi značne kritizovaný. To sa stalo pri Lászlóvi Nemesovi a Shaulov syn, son of Shaul. To je debutujúci režisér. Teraz má nový film, Súmrak, ale pred dvoma rokmi mal Son of Shaul, alebo to je Shaulov syn. To bol jeho prvý celovečerný dlhometrážny film. A ten sa dostal do Cannes a to bolo jeden z prvých takých ako vlastne debutujúcich režisérov. A ja musím povedať, že na základe tohto sme si to okamžite všimli a išli úplne na prvú projekciu. To bol jeden z mála filmov, ktoré som kúpil priamo v Cannes. Nie predtým, ale nevyhral. Ale vyhral potom samozrejme Oscara opäť. Určite mnohí z vás videli alebo počuli, proste je to holokaust story.
a nebolo to jasné, hej? Museli ste vidieť ten film. Čiže je to, je to naozaj v tomto prípade, keď je to first time director, tak ho musíte vidieť. Keď je to niekto, kto už robil filmy predtým, tak samozrejme ten scenár je dosť podstatný a pozícia na tom festivale. Tak jo, tak přeje mě šťastnou ruku při výběru dalších filmů do budoucna. Pan Ivan Hroňec. Děkujem, děkujem.